Jaká je vlastně vaše zkušenost prvotní a zatím jediná s českým grantovým prostředím a případně i nějaké srovnání s vašimi zkušenostmi ze Slovenska? A toto je náročná téma, že jednak porovnávať slovenské a české grantové prostredie je jednak samotná tá výzva, do ktorej sme sa zapojili. Ale že skúsim to rozdeliť a keď mi neujdu myšlienky, alebo vráťte ma naspäť téme, keby som sa moc rozprával opačným smerom. Rozkošatil, presne. Že ak idem k samotnej tej výzve, že my sme strašne radi, že sme našli a že sme našli vás. Ako agentúru, ktorá nám ukázala cestu, že čo sa deje v Českej republike, aké sú výzvy, aké sú možnosti. My by sme daný typ vývoja a výskumu realizovali tak či tak. Nie sme zameraní, že musíme zobrať granty, aby sme vôbec niečo robili. Nie, že my by sme do toho išli, lebo vidíme v tom potenciál. Tá grantová výzva dokázala, by som povedal, že len urýchliť ten náš výskum a konec koncov, že však to má byť logika grantov, hej, že akcelerovať veci, proste dostať high-tech veci bližšie k trhu alebo čo najrychlejšie na trh